Tak ja najčastejšie používam SM58, dokonca mám jednu doma. To je taká už dosť ojazdená, povedal by som, ale ja som s ňou spokojný. Mikrofón je v mojom prípade aj tak len súčasť celého reťazca, ktorý končí reproduktormi. Ja sa spolieham na zvukárov, že oni niečo majú a pokiaľ je to štandardný mikrofón, jak je SM58, ten Shure, tak to má väčšina zvukárov, tam nie je problém. No a na ten spievam najradšej. Ale rád experimentujem, rád si vyskúšam niečo nové, povedzme Betu som skúšal, alebo tu mám dnes Neumanna. To je vždy zaujímavé, stojí to za pokus a keď ma niečo veľmi presvedčí, tak si asi kúpim taký mikrofón, pretože mnohí speváci majú svoje mikrofóny, nosia si. Ja ten luxus nevyužívam. Toto je novinka, že používam in-eary, to znamená, že do uší si dávam a to skúšam a celý ten reťazec dáva väčší komfort, to znamená tam nie je to také náročné na hlas, že to šetrí trošku hlasivky. No a keďže už pomaly som starší, tak asi budem potrebovať šetriť hlasivky a to by mohol byť spôsob, ako sa dajú ušetriť.